piatok 21. mája vymenili pracovníci mestského úradu klávesnice a počítačové myši za motičky, lopatky a rukavice. Ako sa za posledné roky stalo tradíciou, priložili ruky k dielu a skrášili verejné priestory v centre mesta. Zasadili viac ako 2000 kvetov letničiek. Námestie Juraja Turza, pešiu zónu a mestské parky budú zdobiť aksamietnice, begónie, netýkavky a muškáty. Ja som dlho v nauči na poslúchať.